Máme tu druhú časť nákupov potravín z Nemecka a ja rovno začnem mojim obľúbencom. A to sú ich tieto smutíčka. Ja som si ich nakúpila z každej farby a ja milujem jak tú chuť, tak aj tie obaly, pretože presne vidíte, koľko akého ovocia alebo zeleniny v tom danom balení máte. Čo mi príde úplne super, lebo presne viete, čo pijete. No a ako môžete vidieť, tak si kúpujem fakt každé jedno balenie. Ja sme zobrali na ochutnávku túto Coca-Colu s citronovou príchuťou. Rohlový džem. Našli sme tam od Heinz tento kečup so zero cukru, tak na to som veľmi zvedavá, ten sa po mňa u nás nepredáva. Ale sme nakúpili hrozne moc šunky, táto je dokonca zo sweet chili a teda je fakt výborná, ale máme ešte aj nejakú s čiernym korením a potom nejakú klasickú. Toto sú naše úplne najobľúbenejšie jogurty z Nemecka, je to značka Landliebe a máme bielu čokoládu, vanilku, tmavú čokoládu a klasickú čokoládu. Na skúšku som vzala takéto mozzarellové prsty, pri nimi je to úplne super, keď proste príjem z práce večera, veľakrát sa mi nechce už nič chystať, tak si to skúsim zapiec, dám si k tomu nejakú omáčku a bude to určite mňamka, pretože mozzarella si rada dávam niekedy len tak na večer s chlebíkom, tak si myslím, že toto bude taká fajn alternatíva. Radi tam vždy nakúpime ešte aj nejaké koreniny a bylinky, tak tieto talianské si vždy doplňame a teraz sme pre zmenu zobrali ešte čili a klasickú morskú sol. Almigur, kde som si zobrala stracciatellovú príchuť, vanilka a maliny, jednu čokoládu. Tam my vždy kupujeme sú tieto čaje, máme nejaký s kurkumou a zázvorom, potom je antistresový a nejaký na spánok a nervy, čož ja budem veľmi potrebovať. No a na záver vám musím ukázať to najlepšie a to je proste vec, po ktorú tam chodím vždy, keď sme v Nemecku. A to je prosím vás Philadelphia Milka príchuti. A proste chutí to normálne jak Milka, ale nejakým spôsobom nie je to také sladké, takže ja to proste iba tak, viem, som divná, ale je to proste iba tak a nejem to vôbec nejakým chlebom alebo takto, jak by sa to asi malo jesť, ale proste viedam to proste z krabičky. Takže som si zobrala rovno všetky, čo tam mali, aby som mala pekne do zásoby. Myslím si, že to je na dnes dosť, máme toho habadej, tak ja to idem konečne všetko vybaliť do chladničky. Takže mi dajte vedieť, či vás takýto formát baví a ak áno, budem rada za like a komentár a prípadne mi dajte vedieť, čo by ste chceli vidieť na budúce.